pozeral Satan iba na dočasnosť pre jeho. Chcel mu dať dočasnosť. Ale Boh, Ježiš Kristus, nechcel pre seba dočasnosť. On chcel večnosť. A co urobil? Odmietol tieto ponuky. Takže diabol bude ponúkať svoje systémy, diabol bude ponúkať svoje požehnania, diabol bude ponúkať svoje naplňovania, ale jedna vec je, že ty a ja musíme rozpoznať, že pokiaľ to nie je Pán, ja nemôžem nechať sa naplniť niečím, co nie je Boh. Takže ľudia dneska hovoria na všetko, že je Boh, ale hovoria, nie všetko je Boh. Budeš musieť mať ducha rozpoznania, aby sme rozpoznali v tomto čase, kto má ducha Kristovho a kto nie. Lebo nie všetci majú ducha Kristovho. Viete, kto má ducha Kristovho? Chcete vedieť, jak rozpoznať, kto má ducha Ježišovho? Jednoducho. Pozrite, či má ovocie. Alebo či mu ide o duše, záchranu duši. Keď toto nemá, je to problém. Ako prvé musíš mať ovocie, radosť, pokoj, krotkosť, dobrotivosť a tak ďalej. Ale potom budeš musieť vidieť, že jeho život nie je 5, 6, 7, 8, 9, 10 rokov stejný. Pokiaľ človek chodí do cirkvi a stále je stejný, niekde v ňom je problém. Nemôže človek chodiť toľko rokov do zboru a stále byť na úrovni, stále iba niekde. Nie, Búh na toto nezomrel. Búh zomrel na to, aby sme dospeli do obrazu, neboli do dospelosti Krista. Takže my v cirkvi sa potrebujeme naplňovať duchom, naplňovať týmito vecami. Pokiaľ to veci nebudú v nás, tak potom budeme iba akoby ľudia, ktorí prídu a odídu. Neviem, či poznáte príbeh, kedy vlastne, určite ho poznáte, v záhrade sa niečo stalo. V záhrade bolo prvé naplnenie. Genesis 3, keď pôjdeme do Genesis 3, tak tu sa niečo píše. Je tu o prvé naplnenie. Genesis 3, čítam. Amen. 22. A všimnite si, co hovorí tu slovo, že 22. Hospodin Boh však riekol. Kto povedal? Boh. Ale počujte, co povedal. Hľa, človek je už ako jeden z nás, keďže pozná dobro i zlo. Aby však teraz nenaťahol ruku, aby nevzal a nejedol zo stroma života a aby nežil večne, poslal ho Hospodin Boh von zo záhrady Eden obrábať pôdu, z ktorej bol vzatý. Neviem, či ste sa tu niečo všimli, je tu veľmi niečo poukázané. Všimnite si, že Boh videl, poprvýkrát, keď Adam a Eva nešali na strom, oni boli naplnení duchom. Ale jakmile šahli po strome, kto im Búh zakázal, niečo sa odobralo. Naplnilo ich niečo iné. Naplnilo ich zlo. Iným slovom, co stratili Božiu slávu. Co sa potom ukázalo, že jasne Boh už tu preukazuje a hovorí jasne, teraz je človek jeden ako my. No počkaj. Boh pozná zlo? Pozná. A o kom to hovoril, že teraz je človek jeden ako my? Takže môžeme vidieť, že Boh v záhrade rozpráva v množnom čísle a nerozpráva s anjelmi. Lebo netvoril človeka s anjelmi. Tvoril ho so Svetou Trojicou, samozrejme. A tam bolo to prehlásené, že teraz už poznáme to, co i my. Vieme, co urobil diabol. Lucifer naplnil sa horkosťou, pýchou a tak ďalej. A to slovo, že hovorí, že
Lucifer, akoby predtým sa naplnil týmto veciami, ale slovo Božie hovorí, že Boh už nedovolil, aby zase šal na zdroj. Už nedovolil. Počujte, teraz si predstav, že niečo, čo vypadá dobre a je z Boha, a Boh ti povie nie. Nezobereš to. Tak by si si povedal, Bože, tak ty ma nechceš, Bože, ty nechceš, aby som zobral tieto dobré veci z teba. Boh povedal, nie. Nemôže. Počujte prečo? Nedovolím, aby naťahol ruku späť. Je to zo stromu života. Iným slovom, aby naplnil sa zase, keď v ňom prišlo naplnenie toho zlého. On sa nikdy nezmiešal. Boh sa nikdy nebude zmiešavať. Boh nie je ten, ktorý sa bude zmiešavať a on povie, dobre, taký svet môže mať sebe, i mňa môže mať sebe. Tak to nefunguje. Biblia píše, aby sme si vybrali, aby sme nesedeli na dvoch šídloch. A veľa ľudí, verte mi, že v dnešnom čase sedia na dvoch šídloch a myslia si, že idú podľa Boha, že robia veci podľa Boha. Nie, to je mu Satan ich drží a pre deň súdu, kedy príde, všetko mu vrátia. Nemôžeme sedieť, musíme si vybrať každý jeden z nás, na akej stoličke chcem sedieť. A počuť, Adam i Eva by sa chceli naplniť tohto plodu, a to je Duch Svätý, to je ovocie ducha. Ale už by im bolo zabránené, že nemôžu. Takže môžeš vidieť, že pokud človek bude páchať určité veci, tak sa naplní nejakými inými vecami, nemôže zažívať tú slávu, nemôže zažívať tú moc. Otázkou je, čím sa človek naplňa, taký bude. Keď sa niekto naplňa svetom, naplňa sa hnevom, naplňa sa určitými hriechmi, tak potom od neho nemôžeme očakávať prítomnosť, ale aktivitu démona. To je pravda. Potrebujú ľudia sa oslobodiť a naplniť v dnešnom čase tou horlivosťou, tou láskou za Pánom Ježišom Kristom. Pokiaľ nepríde toto naplnenie, tak ich diabol naplní svojimi vecami. A my nemôžeme dovoliť, aby naše srdce bolo naplňované týmto svetom, ale naplňuje sa Božím slovom. Ľudia už málo kto túži po slove, ktoré je horúce slovo. Viete, čo túžia? Vypočuť kazateľa odísť. Toto nefunguje. Vieš, to je málo, to je tak slabé. My potrebujeme si zamilovať slovo Bože tak silno v nás, že to priniesie v nás zmenu. Prečo ľudia stále chodia dookola? Vám poviem prečo. Sú v duchu a v srdci neposlušní. Je nad nimi, poviem to jasne. Je to tá neposlušnosť, ktorá bola, keď Boh vyviedol egyptský národ. A co robili? 40 rokov krúžili dookola. Boh bol s nimi. A na 40 rokov krúžili. Teraz si predstavte, že Boh 40 rokov s nimi je na zemi. Rozumiete ma, co vám káže? 40 rokov Boh je na zemi. Každý deň je s nimi, vodne v noci. Ale oni stejne sa nezmenili. Stejne kúru chodili dokola, lebo ich postoje vnútri sa nemenili. Počujte, môžeme chodiť do zboru, to je presne takový ako keby obraz. Chodiť stále s Bohom. Ale nič sa nebude meniť. Môžem chodiť, koľko chcem do zboru. Však Boh je so mnou, ja vidím slávu. No však oni videli slávu. Ako mrak. I my tu vidíme slávu, vidíme, jak tu Boh priniesie svoju slávu, niekedy pláčeš, Boh sa ťa dotýka, ty ho vidíš. Boh sa ťa dotýka, ty to cítiš. Ale to nie je o tom, lebo Boh dáva dáčky na spravodlivé i na nespravodlivé. My potrebujeme dostať do seba ten prúlom, tú zmenu, aby náš postoj, aby náš hlad sa zmenil. Ľudia musia začať mať späť hlad po Bohu. Pokiaľ nebudú mať hlad po Bohu, nevytvoria. Počujte, viete o tom, že človek musí vytvoriť sebe hlad. Predstavte si, keď vy ste hladní, čo robíte? Marko hrove, Marko nerví. Ale počuj, hlad spôsobí hľadanie.
že hľadaš do ledničky. Ja tak rozumiem, čo mám, idem do ledničky niekedy a pozerám, je tam, ale hľadám to, čo potrebujem. Rozumiete? Proste niekedy vieš, že máš plnú ledničku, teraz nevieš, čo si vybrať, ale hľadaš presne to, čo tebe má zapasovať, na čo máš byť. A keď to nájdeš a zješ, vieš, toto som potreboval. A tak to je. Tak to je. Ľudia, keď prichádzajú do církve a slovo Božie kázané, možno nie všetko ľudia tam, lebo akoby, teraz som dal takový obrad, pozeráš, ale jedno slovo stačí, ktoré je pre tvoj život, aby si zobral. A to nasytí tvoj život. Co to urobí? Posunie ťa do budúcna. Rozumieš ma? Keď človek nie je, tak co sa sem zobrie, nie? Sila sa stráti. Ale keď človek sa naje, príde sila, pokoj, už nebude hrať Darkson vnútri, ale všetko sa stíši. Počujte, čo vám hovorím. Keď je človek hladný, tak krúči brucho, nie? A počujte, ja vám teraz poviem obraz, teraz vám poviem to hlavne. Počujte, že je ten nepokoj, že stále niečo hučí. Stále je tu, niekto oboznamuje, že niečo sa deje, že ty potrebuješ niečo dostať do seba. A ty vieš, že keď ti krúči brucho, ja si musím jesť, hladný som. A teraz, keď zješ, co sa stane? Ten zub zmizne. Vytráti sa. Prečo? Lebo si urobil to, co tvoje telo potrebuje. Samozrejme žalobuje. Tak je to v duchu. Keď ja zoberem slovo a mám vnútri nepokoj, mám vnútri niečo v sebe, s čím bojujem, alebo niečo, potrebuješ presne to slovo, aby to slovo utišilo to, co je v nás, aby zmenilo náš vnútorný stav. A tedy co sa deje? Ležíš pokojne. Hovorím duchu. Takže tak je to. Ľud potrebuje do seba dostať slovo Božie, lebo iba slovo Božie nám dokáže dať a zaistiť ten pokoj, lásku, radosť, šťastie, lebo keď bez slova ľud je divoký, verte. Ja som minule, myslím, že zdieľal určitý pasáž slova, ktoré mi tak prišlo, ako vidím dnešný stav sveta. Že nehovorím teraz o ľudí, ktorí sú vonku, ktorí ešte nepoznajú Pána. To verš je čisto pre kresťanov. Biblia píše tam, a z jedno, tak sú tam viacej, ale jedno, ktoré na mňa zasvietilo, divoký. Že sú divokí. Ja si hovorím, prečo? No poviem prečo. Toto slovo mne tak zasvietilo. Lebo nikdy sa nedali skrotiť. Nikdy nedovolili slovu, aby bolo ich pánom. Sú stále oni pánmi. Už ste videli koňa, ktorý vlastne je divoký, ale musí prísť ten, jak sa volá, ten konvoj a skrotiť ho. Aby niekto na ňom jazdil, potrebuješ prvý skrotiť. Je to tak? Je divoký. Prídeš do neho, tak ťa aj kopne. Udáva tu. A tak to je niekedy s kresťanmi, ktorí sú divokí. To tebe kopajú. Lebo nemajú v sebe vybudovaný pokoru. Ale keď príde, jak sa hovorí konvoj, ten pán, ktorý vie, ako krotiť, a teraz si zoberme, že to je slovo Božie, ktoré dokáže chytiť človeka a skrotiť. Ale otázkou je, ako Boh dokáže, neboli ja verím, že mu všetko dokáže. Jak nás Boh dokáže skrotiť? Alebo kde Boh krotí? Vieš kde? Ústa. Ústa. Postoj. Lebo Biblia hovorí, že kde sa dáva koňu zubadla, dáva sa tu, kde ovládaš a ideš, kde chce. Ale aby sa koň nechal skrotiť, nech bol skrotený, bol divoký. Dneska kresťania sú plno divokí a skáču jak koni. Behajú jak koni. Nemajú v sebe
svadniku. Ja vám poviem, prečo im to dám. Lebo nechcem byť skrútený. Dieťa má Boh skrútiť. No presne v církvi ťa krúti. Zoberie ťa do ohrady a slovo Božie bude kázané. A čo sa stane? Tvoj život začne byť krótký, podriadený, poslušný. Už nebude skákať, ale bude podriadený človek. Takže, pokiaľ nemáme, preto som povedal, divokí ľudia sú ľudia, ktorí nepochádzajú, prepáč, že tak to poviem, ale sú tak. Domáci sú domáci. To znamená, že prijal si s Bohom, sa kere, prítomnosť, všetko. Ale ľudia, ktorí nie sú dlho Božej prítomnosti, viete, co sa s nimi deje? Starnú. Normálne starnú. A môžeš na nich vidieť, jak život od nich odchádza. Slabosť ako sila odchádza. Všetko, chuť k slovu odchádza. Všetko sa začne vytrácať. Prečo? Lebo není tam tá prítomnosť Božia. Není tam to slovo Kristovo. A keď je slovo Božie, potom ja musím byť podriadený. Počuť, pokiaľ sa nedajú ľudia skrútiť, samozrejme, osobne nehovorím o tom. V církvi, tak kde sa chce dať skrútiť? Predstavte si, ja poviem o sebe. Ja keď som prišiel prvýkrát do zboru, tak som bol tiež divoký. Divoké účet som mal, divoké rozprávanie som mal, divoké gesta som mal. A rôzne veci som mal, bolo to takové zlé. Bol som takový, akoby, jak to mám povedať, nemúdry. Ale keď prichádzalo slovo Božie, pastor kázal. A ja som si to slovo bral. To zmenilo môj život. Nie som perfektný, ale snažím sa, aby som bol dokonalý v Kristovi Ježišu. A tak je to dnes. Ľudia potrebujú dovoliť, aby Boh ich naplnil za prvé Božiu lásku. A bez lásky nemôžeš robiť nič. Keď není láska, môžeš sa mi podriadovať, môžeš robiť všetko možné, ale ak nemám v sebe lásku, nikdy to nebude trvať. Lebo iba láska Kristova nás dokáže udržať po všetkých dní. Poďme ešte jeden verš, Efeským 5:18. Efeským 5:18. A tu sa niečo píše. Efeským 5:18 hovorí toto. A neopíjajte sa vínom, v ktorom je roztopášnosť, ale buďte naplnení duchom. Hovorte medzi sebou žalmách, hymnách, duchovnými piesňami, spievajte, plesajte novým srdcom, dobrorečte stále za všetko Bohu a Otcovi v menu nášho Pána Ježiša Krista. Všimnite si, že Bůh tam jasne hovorí cez slovo Bože, že nemáme túžiť. On tu ukazuje víno, ale teraz vám ukáže jasne, co tu je víno. No neopíjajte sa víno. No dobre, ale nechajte sa naplniť duchom. OK. Možno niekto nepije, ale nenechá sa naplniť. Počujte, co tu hovorí. Existuje iné víno. Neviem, či ste čítali v Zjaveniu, ale v Zjaveniu píše, že opojováva svojim vínom národy. To znamená, že ľud, ktorý prijíma ako keby iného ducha, nemôže byť naplnený pravým svätým duchom. Ponieważ bude nasledovať falošného ducha. A my nesmieme byť plnení inými vecami, inými, ako by som povedal jasne, akoby učenie, ktoré pôsobí strátu, neboli nás vedieť od Boha preč. Nie. On hovorí, nechajte. Víte, co hovorí? Nechajte. Co znamená nechať? Potvoriť sa. Otvoriť sa. A
co? Svojho ducha. On nevylieje do teba jasný víno. Ale vylieje svoju moc, svojho ducha. A co sa potom začne diať? Začne sa diať to, že ty nemôžeš ostať stejný. Keď ľudia sú naplňovaní duchom, niektorí povie, ja mám ducha svetého, tak musíš byť iný. Chcete dneska počuť, čo znamená byť naplnený duchom, ale byť ovlivnený duchom. Byť naplnený duchom je jedna vec. Byť ovlivnený duchom je druhá vec. Mať projekt ducha je tretia vec. Predstav si, že v dnešnom čase, keď budeš rozprávať vonku so kresťanmi a povieš im, prijal si ducha svetého, tak ti povie áno. Mám ducha. A keď mu dáš druhú otázku, čo všetko si ovlivnil? Čo všetko tvoj život cez ten život ducha bolo ovlivnený? Tak ti povie, neviem. A vieš, prečo ti povie, neviem? Lebo sám nevie, jak tam uspôsobí. Pokiaľ ja som naplnený Duchom Svätým, tak ja viem, že to nie je len nie je v mojom živote, ale je to na to, aby prišlo okolo mne ovlivnenie ľudí. Predstav si, že človek sa oprie. Koľko ľudí ovlivní okolo seba? A hovorím, že to sme. Páchom, chovaním, zaujme. To sú všetko veci, čo dokážu urobiť možno alkohol. Ale ovlivní ľudí. A Otcov ja by mal ovlivniť cez nás tú Božiu. Že keď niekde prídem, tak musí na mňa vidieť Duch Svätý. Nemôžem byť naplnený Duchom Svätým a žiť, ako by som ho nemal. Učeníci, keď boli v hornej dvorane a boli tam a čakali na Ducha Svätého, tak než prijali Ducha Svätého, čo sa s nima dialo? Modlili sa, nič ešte nikoho neovlivnili. Ovlivňovali len sami seba, kde boli. Ale keď prišiel Duch Svätý v deň Letnic, Biblia píše, že 120 provincií počúvalo hlas Petrov, keď vyšiel a začal hovoriť. Co sa udialo? Začali ovlivňovať. Co sa dialo? Peter ovlivnil na jedno kázanie 5000 ľudí. My dneska nemôžeme ovlivniť ani jedného. Ani Boh. Ľudia prechádzajú a nevedia vlastne, či sme kresťani. Ale prečo je to niekedy tak? Lebo tá moc nie je aktivovaná. Ľudia, keď budú pocítia moc, budú vedieť, že to je niečo iné. Co Ježiš povedal? Samozrejme, Ježiš povedal, oni nás uvidia. Za prvé uvidia. Co znamená? Dá sa vidieť? Áno, dá. Dá sa vidieť tú moc. To znamená, že keď my sme naplnení Duchom Svätým, potom musí cez nás prúdiť moc. Počujte prečo? Apoštol Peter, myslím to bol. Biblia hovorí, že keď prechádzali ho deň uzdravoval. Aké ovlivnenie mal Peter? Počujte, za prvé, pokiaľ nie sme ovlivnení vnútri v sebe, my, naše postoje, náš charakter, naše premýšľanie, naše veci vnútri nie sú ovlivnené duchom, potom nebudú ovlivnené veci okolo nás. To znamená, že keď ja som ovlivnený vnútri a Peter bol, potom sa tu začalo ďať na vonok. Biblia píše, že prechádzal a Biblia len tieň uzdravoval. Oni dávali pod tieňom Petrovi, keď prejde, aby boli uzdravení. Za prvé bolo to víra tých ľudí, ale za prvé pozrite, aký Peter mal vplyv okolo seba. Že ho tieň uzdravuje. Prejde a uzdraví. Dneska koľko ľudí majú Ducha Svätého a za 5 rokov, za 10 rokov nikoho neuzdravuje. Ja si hovorím, to len pastori majú uzdravovať? Nie, to je klamstvo. Biblia jasne hovorí, to úry bude ich sprevádzať tieto znamenia. Takže to nie je len o tom, pastor položí ruku a bude zdravý. Nie, položte ruku a bude zdravý. Je to o nás všetkých. Je to o to, že musíme pochopiť, že na základe našej víry veci sa začnú diať. A Boh není závislý na dárov, na pastierov. Boh chce pozrieť na tvoju víru, akú máš víru a cez tvoju víru začne sa diať veci. Takže pokiaľ chceme vidieť ľudí spasení, musíme byť ovlivnení. Čím? Evangelium, lásku, mocou. Že keď
ktorý bude ukazovať na život. A keď sa niekde postavíš, z tvojich úst bude vychádzať slovo pomazania, haleluja. Nebude to prázdne slovo. Ale keď otvoríš ústa, tak to bude sekať. Niektoré sú nekonáre, bude to volať ľudí. Biblia hovorí, že toľko ľudí nasledovali Ježiša Krista. Prečo ho nasledovali? No poviem prečo. Sú dva úrovne ľudí nasledovali. Prvé, zaopatrovanie pre vonkajšie požehnanie. Aby vám Pán požehnal, aby sa mi dobre vodlo, aby som bol všetko OK, aby som bol zdravý. Preto ho nasledovali. To je špatné nasledovanie. Ježiš jasne prehlásil a povedal, vy ma nasledujete preto, že ste sa najedli. Ale Syn človeka nemá kde by hlavu zložil. Práve nasledovanie musí byť v tom, že ty vieš, že Ježiš musí byť v tebe. Oče, nasledujem ťa preto, lebo chcem byť s tebou. Aj keby si neustral, aj keby si neurobil nič, aj keby som možno nemal chleba, mám teba, lebo ty si práve potrebný. Ľudia musia pochopiť, prečo nasledujú Boha. Nemôžeme nasledovať Boha len do určitej úrovne, neboli do určitého času. Pokiaľ niekto nasleduje Boha len do určitého času, tak potom je to špatné nasledovanie. My potrebujeme ľudí, ktorí budú odovzdaní až na smrť. Apoštolovia možno raz zradili niektorí. Ale ukážte mi Biblii, kde sa píše, že druhýkrát zradili. Nenájdete. A viete prečo? Lebo oni zomreli. Oni ho nasledovali aj cez smrť. Oni vedeli, že smrť pre nich je zisk. Oni vedeli, že keď zomru, kam idú. Oni sa nebáli smrti. Ľudia preto sa niektorí boja nasledovať. Majú strach. A strach ti zabráni nasledovať. Pokiaľ človek nebude oslobodený od strachu sveta, od strachu, že nebude mať, od strachu, a co keď to nevíde, potom nikdy nemôže nasledovať správne Boha. Ja potrebujem, viete, co urobiť? Byť oslobodený od strachu. A nasledovať ho. Pane, kým ty neprejdeš. Povedal to Ježiš. A Pane, co s týmto? Však ty vieš. Ježiš hovorí, co teba do toho? Keď ja ho chcem tu podnehať, kým sa nevrátim, haleluja, tak počkaj. Pane, ty hovoríš, že chceš ho tu nechať, kým ty sa nevrátim, však tvoj druhý príchod ešte neprišiel. Tak to znamená, že ešte žije do teraz. No hej, tak povedal Ježiš. To bol Jan, ktorý mu spával na hrudi, lebo Peter dobre vedel, jak ho Jan miluje. A co s týmto? Lebo on vedel, že ho s tým. Ale jasne preukázal Ježiš to, čo teba do toho, keď ja ho tu ešte potrebujem. A ja prídem, ja si ho zoberiem. Jánové telo nenašlo. Co keď bol vytrhnutý z tela? Boh si ho prišiel na Patmos, zobral. Všetko je možné. Ale Ján musel dokončiť co? Zjavenie, ktoré dneska čítame. Musel tu niekto ostať, aby dokončil. A dneska ľudia nevedia dokončiť svoj beh. Dneska ľudia nevedia dokončiť svoje povolanie. Nemôžeme začať a polovine skončiť. Je to niečo, co musíš dokončiť. Ani Ježiš neprišiel a polovine povedal, zdávam, to je to ťažké. On povedal, nie, keď je to ťažké, bude musieť to dokončiť. Víťazstvo nie je v polovine, víťazstvo je na konci. Prečo ľudia sa cítia ako prehrá? Preto, lebo to nedotiahne do konca. Preto, lebo ich život strátil cieľ. Nemajú už to víťazstvo pred sebou. Nepoznajú, nebo ich stratili hodnoty svojho víťazstva. My potrebujeme dostať do seba silu Ducha Svätého, potom sa nikdy nezdáš. Keď budeš mať svoj motor Ducha Svätého, nech príde co chce, stále budeš posilnený. Ľudia, ktorí sú vyprávi a stále hovoria, už sú slabí, tam príď k Duchu Svätému, on ťa naplní. Nemôžeme hovoriť o slabosti, keď je tu Duch Svätý. Ale ja neviem, vieš to, kde je Duch Svätý? Andre, tak potom máš ty duševný problém.
duševný človek. Áno, sú, kedy človek prechádza nejakými trápeniami a tak ďalej. To ťažko a tak ďalej. Je to normálne. Ale aby človek spoliehal na svoju dušu, to nejde. Ja nespolieham na svoju dušu, lebo moja duša je veľmi dobrá, lebo on ju bojuje Boh a diabol. Ona je veľmi zácná. Ale jasne povedal David, duša stísa. Na Hospodina budeš čakať. Jemu bude stavať slávu a chválu. Pozrite sa. On vedel, že nedokončí to. Pokiaľ bude počúvať svoju dušu, keď je zranená, keď je niekde sa nachádza. On potreboval co? On vedel, potrebujem Božiu tvoju prítomnosť. A keď príde tvoja Božia prítomnosť, on hovoril duši, duch pozbudzoval jeho. On mu povedal, iným slovom duch hovorí Dávidovi. Dávid, na Hospodina čaká. Duša je identita. A duša bol Dávid. Duch bol Boží. Takže mu hovorí, Dávid, počkaj, lebo teraz jednáš na základe svojej telesnosti. Budeš musieť počkať na ducha. A keď príde duch, on ťa pozvedie. A co sa stalo? Vieme, že Dávid to prežil. Takže tak aj my, bratia a sestry. Pokiaľ máme dojsť do konca, musíme sa nechávať plniť duchom. Ináč to nezvládneme. Nikto to nezvládne. Môžeme poznať slovo A po Z, ale pokiaľ my budeme plnení Duchom Svätým, nezvládneme to. Ja potrebujem ducha, ja potrebujem to ovlivnenie Ducha Svätého. A kde je to ovlivnenie? Vám poviem, kde je ovlivnenie. Chcete vedieť, kde je ovlivnenie Ducha Svätého? Tak počúvajte. Myslím, že to bol Saul, ktorý išiel hľadať svojho otca oslice. A keď išiel nájsť a nemohol ich nájsť, tak potom prišiel do mesta, to tak preskočí. Potom prišiel do mesta, kde bol Samuel a Samuel ho pomazal za kráľa. A teraz keď prišiel, a Biblia hovorí, že keď prišiel na vrch, boli tam asi nejaká skupina prorokov. Ale keď on prišiel a pridal sa, Duch Hospodinov spočinul na ňom, premenil ho a bol to iný človek a začal tiež vytržený chváliť Boha. A my sa poviem, tam, kde je ľud ovlivnený duchom, budeš ovlivnený ty. Tam, kde je ovlivnený sveta, bude človek ovlivnený svetom. Tam, kde budeme, v čom budeme, v tom budeme ovlivnení. Takže tam by sme mali byť každý jeden. V prítomnosti Pána je najviac ovlivnenia na zmeny, na posun, na rast, len pre slovo Božie. Takže verím tomu, že ľudia sa nechajú ovlivniť. Počujte, Duchom Svätým a nie Duchom Antikrista. Amen. Lebo i Duch Antikrista ovlivňuje už. Ja nechcem byť týmto ovlivnený, ja chcem byť ovlivnený mojim Pánom Ježišom Kristom. Amen. Zdajte Bohu slávu. Ja som dneska možno veľa nekázal, ale príde čas. Sobotu sa teším, že sa budem pokračovať ďalej týmto smerom. Sláva Pánu. Poďme sa postaviť na tomto mieste. Poďme sa postaviť. Verím, že si niečo zobrala z tohto slova a verím tomu, že toto slovo v tebe niečo zapáva. Amen. Sláva Pánovi. My poďakujeme Pánovi za dnešnú skupinku a potom vás prepustím každý do vašich domov. Nezabudnite, že štvrtok máme evangelizáciu, takže verím, že je to mocná silná. Dobre, poďme poslednúť svoje ruky, poďme sa chvíľku modliť na tomto mieste. Halleluja, Oče, Pane, zdávam Ti slávu a chválu, Pane. Oče, ďakujem Ti za Tvoju milosť, za Tvoju lásku, Pane. Ďakujem Ti za to, čo činíš na tomto mieste, Pane, Oče. Že Tvoje slovo si stále nájde to miesto v nás, Pane, Oče. A
Lebo, Pane, my otváráme svoje srdce pro Tvoje slovo, králi môj. Žehnám, Pane, aby každý na tomto mieste, Pane Oče, aby bol naplnený Tvojim Duchom Svätým, Pane, ešte viac, Pane. Aby sme mohli vykonať, Pane, čemu si nás Ty, Ježiš, povolal. Už v lone matky, Pane, Ty si písal, Pane, náš život, halleluja, Pane môj. A ja Ti ďakujem, Pane Oče môj, že môžeme kráčať, Pane, v Tvojej síle, Pane. Aj keď niekedy je ťažko, Pane, ale Ty stále nás plní sílu, Pane. Stále nás posúvaš, stále nám dávaš nádej, Pane môj. Lebo Ty si tá práva nádej, Pane Oče. A my si ju chceme uchovať v Tvojom mene, Ježiš, Pane môj. Žehnám, Pane môj. Ďakujem Ti za Tvoju milosť, Pane, pre celý Jungasto, Pane. Aby si požehnal, Pane, aby si dal sílu, Pane, každým, ktorí možno sa trácajú, možno sú niekde sklesli, Pane. Pozdvihni Ty, Duchu Svätý, lebo iba Ty dokážeš dvínuť človeka, Pane môj. Ja Ti ďakujem za Tvoju milosť, Pane, na tejto církvi, Pane, v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Zdajte Bohu slávu a nech vás Pán žehná.